Dobrý deň, vážení diváci a diváčky a poslucháči a poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo. Je utorok a to znamená, že politikár, váš aj náš obľúbený, je tu zatiaľ opäť. A prežili sme volebný víkend, náš vicišpán sa dostal na titulku zahraničného časopisu a teda Štefan Harabín sa opäť nejakému politikovi vyhražal väzením. Aktuálne témy budú glosovať potecha, bránice, aj srdca, samo Trnka. A Oppenheimer slovenského humoru Jakub Gulík. Chcel som povedať Jakub Citron Gulík, prepáčte. Oppenheimer prečo? Lebo budem... Lebo hádžeš atomové bomby. A potom za ne budem súdený vládou. Nie, nie. No, to sa ti môže stať. To sa môže stať. Prorocké slova povedala táto. Ale táto dvojica je ešte známa aj ako kapusta a žinčica. A keď ja som furt v tom, že to bol kefír alebo acitko. Nie, nie, bola to kapusta a žinčica, ja som to pozerala. Čo to bolo? Ste povedali, že vy ste ako kombinácia, že vy ste ako keď si dáš kapustu a žinčicu, že potom to len strieka. Nie, že v tom zmysle. Sme žartovali, nie? Áno, nie. Dobre. Nebolo to žiadny náš projekt. Dobre, už som sa zlákol. No, akože skúšal som to podať na Fond podpory a umenia, ale neprešlo to. Nie, aha. Bolo to málo národné a pritom tam žinčica. Vieš čo, no nie, to vtedy bolo málo národné, teraz to skús znova. Skúsime. Žinčica a kapusta, dobre. Áno, tak to sme my, a kto si ty? Ty si sa predstavovala? Ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým plus televízie. Joj. Zatiaľ. Vážme si to, kým to trvá. Nie, tlieskať treba vám. Ja som tu len tak do počtu. No, ale za to s priehrštím pekných tém z oblasti politiky. Áno, snažím sa. Ona je tu za tú nezávislú. Objektívnu. Vzdelanú. To by sme si nedovolili. To hovoríš. Vyváženú. Ja si to môžem povedať o sebe. O čom? No, že akože vzdelanú. Víš, ja si môžem o sebe povedať, čo len chcem. Čo len chceš si môžeš. S čudným účesom, divným hlasom. S čudným účesom nedávaj do úvodzoviek. Nie, podľa mňa je ten účes úplne v poriadku. To zjavne, že podľa teba je úplne v poriadku. To je zjavné. To, že niekto s ním nesúhlasí, no a čo? Áno, máš iný pohľad na účes. Úplne. Áno, toto je môj názor a môj názor. To je suverénne rozhodovanie o úprave vlasov. To je moja suverénna zahraničná aj domáca politika. Suverénna vlasová politika. No a vidíš, za tvoj názor na vlasy už na to tu bude. No, už pán Božko vyjadruje nesúhlas. Niekto po nás hodil kameň? Alebo kaštan. Alebo. Ten je padol, mŕtvý, nie? To je kaštan. Uh-huh. Toto je pagaštan. Možno pagaštan. Ja to bol žaluť, sorry. Dobre, chlapci, ako sa máte po tomto volebnom víkende? Povedzme si takto akože na úvod. Ako sa zmenil tvoj život? Mierne som pookrial. Mierne si pookrial. Ako mierne? Ukáž, koľko? Tak, tak akože medzi pookriatím veľkým a toto je veľké pookriatie? Sklamaním. Veď ja nemám akože veľký diapazon emocií. Tak toto bolo také, že... No, dobre. Toto je samko po okriatie a taký Matej Adem je, že... A tam sa to končí. Aj. To je jeho diapazón. Ale nebavme sa o niekom, kto tu nie je prítomný. Čo sa mu stalo, Matejovi je mŕtvý? Ne, už nie je s nami. Ale... Nie je tu. Kde je? Teraz. Je v Malacká. V Malacká. Ešte bohužiaľ, stále? Bohužiaľ. Iste. Ešte stále? Však on už nemal ísť s iným smerom do civilizovaného sveta? To myslím, že niekedy v auguste... Ja však hovoril, že to sedíte sama sa. Nie. Áno, do Perneku. Áno, áno. Do kuchyne. Áno. Niečo si sa pýtala, ale to je nepodstatné. Ty že ako hovoril... sa máš ty... Pokrál som, ale je to áno, máš pravdu, to ako sa máš, to je úplne nepodstatné. A preto prejdime k prvej téme a ukážme si obrázok, prosím, nášho pána premiéra, ktorý sa ocitol na titulke časopisu Reflex, týždenníka, aby som bola konkrétna. A ja musím povedať, že no toto je majstrovské dielo, podľa mňa. Tak to by vyzerala Čaputová, keby pila. True story. A keby mala zvláštnou vizážistu, hej?
No to, tak keby... Alkohol keby... dokáže veci. Týmto by chcela zamaskovať alkohol, ktorý je proste vidno. Ale nie, poďme však, to je si pravda, to rozobrať. Že ideš si urobiť zdravičko a zabudneš rozotrať. To sa alkoholikom stáva. A čo si chcela? Pekné to je. Poďme si to rozobrať. Tam ma zaujali tie nožnice. Úprimne povedané, nepamätam si, či Marfa mala zápasom nožnice? To sú asi nožnice, ktoré strihajú Slovensko od západu na východ. Tiež som si to takto prípadne interpretovala. To sú tie roztvárajúce sa nožnice spoločnosti, ktoré ešte není sú úplne roztvorené. Ale je to tam prítomné ako varovanie. A vidíš, že tie nožnice sú na ľavú ruku? Čiže on akože že je ľavičiar. Isto. To sú na pravú. Pravú ruku. Podľa toho, ako ich chytíš. To je pravda. A mu to je jedno, lebo on je raz ľavicár, raz pravicár, takže áno. To je to. Ó, áno. Otočí si ich jak celé, tak otočí jak svoje kabáty. Áno. Ale vidíš, to robíš chvíľku suverénnu zahraničnú politiku a pozri sa, čo z teba potom spáva. Pozri, čo. Áno. Suverénne sa takto objavíš na nejakom... Veď, ťa trestajú len za iný názor, vieš, na zahraničnú politiku a obete na Ukrajine a na inváziu, že máš iný názor proste, tak toto sa ti stane, lebo sme netolerantní. A preto tam má takého ako Gľuka a preto sa aj bratričkoval s Republikou, lebo to všetko taký svalnáči, lebo predsa len dostať našu krajinu na východ, to bude fyzicky náročné. Áno, to budeš potrebovať niekoľko. Ale teším sa na nové podmienky. Ľudí. Ja by som bol rád, keby nás tak trošku južnejšie, aby sme niekde v oblasti Krymu skončili. Tam je pekné podnebie, také dovolenkové. Hej. Nech sa by nás ťahli na východ. Presne, ja chcem ráno výjsť von z domu a povedať Sevastopol. Tak. A čo ti v tom bráni teraz? No... Môžeš si dať taký krymský tataráčik. Môže. Ešte tam nie sme, ešte dlho kilometrov bude musieť nás... Veď, ale v Bratislave je topolov dosť, tak môžeš výjsť a povedať Sevastopol. Prečo to kazíš? Má sny. Ten chlapec má sny. Podívaj sa. Tuto si nakreslíme hranicu. Tuto sa kladú otázky z oblasti politiky, tu sa z toho robí humor. Držme to oddelené. Toto znelo ako nejaká porada s Putinom. Tu si nakreslíme hranicu. Čiže som zostala prekvapená. Tu je demarkačná línia glosovania. Pošlem ti demarš, počkaj. Pošli. To sú také cukriky demarš, nie? Áno. To je také furore. Také penové sú. Áno? Jak demaršmelov? Demaršmelov? Čiže to nie je ono? Je, podľa mňa, áno. Šla ti demaršmelov, okej. Ty sa lepšie prečo ja som si vás dvoch volala do jednej relácie, ja tomu nerozumiem. No lebo to miluješ. Sa... Miluješ to, keď sme áno, tu. Áno, to je pravda. Milujem to, keď ste tu, milujem vás dvoch dokopy, len vy... Áno, Oppenheimer proste. Oppenheimer kapusta slovenského rozumu, humoru. Bol Oppenheimer gay? Lebo kým ešte neurobil coming out, tak bol Closetheimer. Bol veľmi otvorený. Nie, on bol veľmi otvorený na ženy. On bol taký celkom womanizer, Oppenheimer. Mal takú prezivku Oppenheimer. Can't touch this. Všetky girl can't touch this. Och, možno bol bisexuál, to nevieš. Išiel od ženy potom za Einsteinom, mal rád. Jak sa to bude, fiovky? Myslíš, že medzi nimi bola chémia alebo fyzika? Matematika. Bolo to taký... Dali sme večer jeden, dva logaritmy. Projekt Manhattan, lebo všetko stúpa. High rise. Myslíš, že keby bol z Bratislavy, tak je to projekt Dubravka, alebo také niečo? Inak, keby bol projekt Manhattan na Slovensku, tak by to mohol byť, hej, projekt Petržalka. Tam to akože... Projekt Ružinov. No, dlhé diely. Skôr tie dlhé diely, tie sú tak vyvýšené nad tým zvýškom Karlovej Vsi. Tak to by sme mali. No, dobre. Nie je to ale krásne promo pre Slovensko, povedzme keby si bol tak. Keby Černoch, tak je to projekt Harlem. Prepač. To mi napadlo, alebo Bronx. Áno? Pentagon. Ja ten už mám.
Aj oni. Niečo sa chcela spýtať. No. Ja, aha, nie je to áno. Krásne promo pre Slovensko, takto sa ocitnú na titulke a hneď s premiérom. Ale však po česky, kto číta po česky? Všetci. No, myslíš, že Česi nevedia o tom, že jestuje Slovensko? Hej, ale... Čo chceš ale, promovať? Hej, ale ide o to, vieš, že... Zle sa na to pozerám. No, ovládlo to sociálne siete, táto titulka. Vieš, lebo napríklad aj Polsko je hneď vedľa, vieme, že tam je, ale keď sa niečo stane, tak mm-hmm. zrazu, aha, v Polsku takéto... Takéto jest, tiež som to chcel, ale... Zajebíšte. Co to do prdele jest? No, ale teraz, to je také promo, že je do zahraničia, že že aké to je super. A my si robíme dobre takéto promo. Fico vždycky vedel robiť ten marketing, vieš? Že, áno, áno. Že zrazu sa o nás v zahraničí písalo. Dlho sa o nás nevie, unesieme Vietnamca. Aha, áno, to je pravda. Hedviga Malinová, že tí Maďari na nás zabudli. Hej, bolo tam sa dobre nastavené, išlo. Áno. Potom úspešné predsedníctvo bolo. No, jasné, áno. Útok na úspešné predsedníctvo. A útok, oveľa teroristický útok priam na úspešné predsedníctvo. Akože ono, ja keby som išiel nejaký projekt robiť, tak na marketing si objednám smer. Píšem to na Sobračnú. No, áno. Ale nechcel by som malého Kaliňaka, normálne Fico, nech sa o to postará. A starý Kaliňak. Vieš čo, ale aj ten mladý si je slubný. Akože môže mi písať akože posty na Instagrame? Nevie úplne, že treba proti komu ide, že či proti ktorému Šimečkovi napríklad neúplne trafil. To sa podobalo na tú špeciálnu operáciu výstupu na Krivan SNS, keď vyšli na iný. Ale akože vieš, stali sa chyby, nerýpajme sa v tom, ja tam vidím nádej. Akože je tam dobrý následovník. Tak má dobré gény. Určite, určite, minimálne. Ak nie, aj isté materiálne zabezpečenie. Inak ja chcem ešte upozorniť, že, aj pán Robert Kaliňák má syna. Čiže podľa mňa tá kontinuita bude zachovaná. Ale čo robí syn? Aj Fico má syna. A kde sú? Hej, kde sú? Ale jediný Kaliňakov Erik... syn je ešte malý. Čo to? On je ešte relatívne malý, Kaliňakov syn. To znamená čo? Že má nejak okolo 10 rokov. No, najvyšší čas. Ho začať? Zapájať do diania strany? Áno. Najvyšší čas, áno. Aspoň 151. miesto na kandidátke by mal mať. Nemusíš mať na to 18? Na to 151? Na to 151 nemusíš mať 18. To je také imidžové miesto. Pozri sa aj všetko. Matovič by chcel byť na 151. mieste kandidátky, ale nezmestilo sa. Okay, všetci by chceli, aby bol Matovič na 151. mieste kandidátky. To je veľká pravda. V skrátenom legislatívnom konaní sa dá urobiť všetko, takže kľudne môže 10-ročný Kaliňák, dobre, nechajme, nech ešte trošku si užije detstvo a o 4 roky 14 môže kandidovať aj prvý na kandidátke. Tak. Všetko sa dá, keď sa chce. To dokazuje Robo. Ktorý? Však ten najvyšší. Podľa mňa by mal napísať... Myslíš výškou alebo akože hierarchicky? Celkovo, charakterovo, hierarchicky, čiže Fico. A podľa mňa on by mal napísať motivačnú knihu. Ako by sa mohla volať? Neviem, ako by sa volala. Ako by sa volala? Na hladine dobrej nálady. Mm-hmm. Alebo z vrcholu na dno a zase naspäť. A späť. Mm-hmm. Ja nemám. Prípadne pomsta je sladká, rum horký. Neviem. Ja mám zatiaľ vymyslené, že keby niekto chcel robiť biografický film o Dankovi napríklad, to by mám už názov, Invalid 2. Dobre. Keď Pellegrini vyhrá, ano. Tak by sa tiež mohlo urobiť o ňom film, už by si zaslúžil, Skrotená hora 2. A nie, Mlčať je zlato. Mlčať je zlato. Zlatý chlapec z Jeteborgu. A mám ešte aj knihu, keby písala prezidentka, memoáre. Uh-huh. Že som sa na to nevysrala už dávno. Uh-huh. Akože zvolil by som expresívnejší výraz, áno. Ale nechcem takto. Prípadne taká odvolávka na názov, na pieseň od Horky, že slíže a ja sprostá. Tak. Hej. A pritom kúsok to mala za tie české hranice, nie? Mohla robiť peknú kariéru v Česku. Tam by si uvážili. Áno. Možno. Nie, možno. Hej, však tam... No, zase dostal by sa k moci Babiš a nebolo by to dobré. Áno, ale furt je to také, že...
To je také kopnutie, toto je to bodanie, vieš. Také, že... Podľa mňa, že Čechom sa páči, že je naša prezidentka, ale neviem, že jak by sa k tomu postavili. Keby bola koho si oni volia? Vždy ti na druhej strane, vieš, ten trávnik u susedov sa ti vždy vidí zelenší. Lebo je. Lebo je. Aj tá pokladňa vedľa v obchode vždycky ide rýchlejšie ako tvoja. A keď tam ideš, tak už je to tá druhá. Preto mám nápad na show, tvoja pokladňa je rýchlejšia ako moja. To je výborná show, výborná. Áno, to je nákupné maniačky tak. A to je vlastne tá dotočná, vieš? Že... Áno. Tak. Dobre, ale poďme sa teda posunúť o chlb ďalej. Včera stál Štefan Harabín pred súdom. Bolo to, ktorý nakoniec teda odročili. Nie. Súd stál pred ním. Aj to je možnosť. Mm-hmm. Aj to je možnosť, nevylučujem. Išlo teda ešte o to obvinenie, ktoré podal okrem iného aj poslanec Kristián Čekovský a týkalo sa teda schvaľovania ruskej agresie na Ukrajine. Bol to ten status, neviem, či si pamätáte, že ja keby som bol na meste Putina, urobil by som to isté. A medzi poslancom, teda bývalým poslancom Čekovským. Bývalý. On bol za koho? Za Olano? Za Olano. Mhm. A čo sa mu stalo? A potom prišiel k demokratom. Už viem. No, áno, čo sa stalo. Z dna, do dna a naspäť. Ale teda došlo ku konfliktu medzi bývalým poslancom Kristiánom Čekovským a teda Štefanom Harabinom. A ja som si to nazvala tak pracovne, ako pôjdeš do basy, ty hajzel po druhé. Takže poprosím ukážku konflikt. Vyprekoviča, pôjdete do basy ešte. Ešte komu to nepovedete? Zatmivé obvinenie, pôjdete do basy. Vy ste zlo. Vy ste banderovec. A smola je, že ste žiť. Je mi ľúto, že... Smola je, že ste žiť a že podporujete banderovcov, ktorí vraždili Židov. No. To je výborné. Ja som nevedel, že... To hovorí len Mengele. Škoda, že ste žiť. Prepač. Mengele hovorí, pôjdeš do plynu. Ja, že nevedel som, že aj školkári sa môžu stať sudcami. A vidíš to, tuto taký prerastený školkár. Ale ja som vždycky myslel, že ty, keď chceš vyhrať nejakú hádku, tak musíš kričať. Kto viac kričí, tak ten vyhráva. Áno. Čo sa ukázalo v parlamente, že tak akože funguje. Áno. A ja som zistil, že nie, že ty musíš začať rozdeľovať, no, keď niečo nevieš. Pozri, na krik treba veľa energie. Pán Harabín, už starší človek, už toľko nekričí. Za to ťa prevalcuje. Takto. No. Ale to je ekvivalent tohoto. Výborný je. Ale ten Vasky tam bol dobrý, nie? Že... Vasky ako tak objímal, ale si točil kamerkou. Ale Vasky vyzeral, ako keby si myslel, som neviditeľný, nikto o ne nevie, vieš, a prišiel k ďalším ľuďom, začal kamerovať, len tak hovoril, nikto ho nepočul. Jak na safari, vieš, že tam kopulujú dva levy a do toho turista. tak to tam. Vlastne taký turista, on nemal byť v base, alebo tak? Či, nie, mu len zakázali uverejňovať videa, alebo také voľačo. Tak si ich točil len pre seba teraz? Áno, áno. A potom sa vyhraža Roxorovou tyčou iba do zrkadla. A však aj Daňo bol zrušený na YouTube, nie? Či, a on funguje, či? No, tak niekto to poslúcha, niekto nie. Ja iba krčím plecami pre tých, čo nás iba počúvajú teraz v tejto chvíli, lebo nemám čo? K tomu čo. K Vaskymu ani k Daňovi? K Daňovi mám, že jeho stredné meno by malo byť Nezaplatil. A to je ten daňový základ. No, ale spomínate si teda, prečo je to pôjdeš do basy, ty hajzel, tenkrát po druhé? Prečo hovoríš hajzel? Lebo sa mi chce momentálne. Pozerala veľa huliaka. To je normálne, že hajzel, guľáš. To je normálne, to by sa nemalo diať. Telesný otvor. Hajzel. Hajzel. Guláš. Prdé. Tak, knedla. Knedle. Tam má byť to meso meké, nie je to L. Guláš. Hej, ty máš rád s mekým? Ja ho mám rád bez, ja nie meso. Aj, dobre. On okay. Mu stačí hrášok, troška cíceru, vieš. A to je jaký guláš? Nie, však dá sa urobiť guláš aj bez mesa. Limový, taký fajn. No, inak, to by to...
Hnívový guľaš. Povedz mi tuto v tejto relácii, ako ty pripravuješ svoj obľúbený guľaš? Ale no tak. Vieš čo, ideš najprv do obchodu, kde si nakúpiš suroviny, potom už pokladni, kde stojíš dlhšie ako pri tej vedľajšej pokladni. Áno, to je zákonite. Áno, čiže čakáš ešte dlhšie, medzi čom sa spomalí henten rád. Áno, áno. Potom prídeš domov, tak sa tešíš z toho. S pocitom prehry, ale... S pocitom prehry, strateného času. Áno. A... Lebo potraviny sú ešte stále drahé, navzdory tomu, čo pán Pellegrini... Ale to není možné. Čo? Že by boli potraviny stále drahé. Nie, oni sú stále... Sú pomerne. Také, teda... aké boli. Také, ako boli. A ináč, ako to je s tou vodou? Vysvetlite mi to. S tou drahšou vodou na 20%. Na budúce. Prečože? Na budúce. Na budúce. Čo? To nevieš? S toho, nie. Tak ty mi nič nevysvetlíš. No tak prepač. A hovoríš o vodnom či stočnom? Roztočnom. Dobre, ale teda spomínate si, prečo je to teda pôjdeš do basy ty hajzeľ po druhé? Ale však to povedal Harabin Lipšicovi, nie? No. No, to bolo... To bola skvelá otázka. Ako si na to pamätáte? Áno, som chcela vyskúšať, že či... Ako si na to pamätáme? No však to je jedna z tých vecí. Však to sú gagaj, taraj, prďusi, pôjdeš do basy, ty hajzel, poďme si zaspievať. A to, sú, to bolo ešte skôr. No však áno, ja niečo som chronologicky. To už bol v opozícii, tuším. Ale niečo som akože chronologicky, a to sú tie veci pamätné, ktoré si proste pamätáš. Inak ja som narazila na pesničku od Veca, ktorá sa zrovna venovala týmto mečiarovým amnestiám. Mm-hmm. To neublížil som. Mm-hmm. No ja neviem, jak mi to mohlo ujsť, asi tým, že nepočúvam rap vôbec. Ale akože normálne, že to je výborný song. A to si kedy počula ešte raz? Mm-hmm. Ja som to ešte nikdy nepočula asi. Je to skvelé, je to skvelé. No, tuto nepôjde úplne, jedine, že ja by som to pustil, ale je to naozaj, že výborná vec. Počkaj, keď sa dostane k vecovým troskám z 90. No a inak. 6. či 7. či 8. či kedy. Musíš ma nabrífovať na toto, musíš mi dať tipy. Na to máš internet. Ty čo si taký mrzí? Inak musím na ňo nažalovať, že minule som mu volala, lebo som potrebovala vymeniť vypínač. Všetci vieme, čo on vyštudoval a on mi povie, že on to robil tak dávno, že on už sa nepamätá. No. A ja som chcela iba poradenstvo cez telefón. No, vieš, akože ty píše, ty voláš, že vymen mi vypínač a kubík. A kubík vypínača stojí veľa. Kubík vypínača je 10 eur. Pokusím a potrebuješ sa. Aspoň 4 kubíky. No, a Kubo pritom počuje veci, pri ktorých sa pozrie na svoju frajerku a povie si, nemôžem, ja to už neviem robiť. Ale ona nechcela, aby som prišiel vymeniť, ona, že aby som ju asistoval po telefóne. Po telefóne? Jasné. Však ona už tak raz vraj vymenila booster. Ale to si mal zapnúť nahrávanie, že čo bude hovoriť, keď trafí živý kábel. No a teraz toto očrobuj. Ja som mala vypnutú. Počkaj, teraz toto očrobuj. Joj, a poistky, tam sme sa nedostali, čo? Okay. Poistky som mala vypnuté už vo chvíli, keď som ti volala, dobre, tak. Takže zase ja som neni až tak retardovaná. Ja viem, prečo sa zdrbala, lebo tá mala tmu. No, vieš, mala presne. Vypnuté poistky. Preto ale to nevedela urobiť, lebo mala tmu. Klamem, vymýšľam si. Ale vieš, čo musím namocovať jeho, lebo potom v zápäti som volala jemu, či mi nemôže dať pomocnú ruku alebo radu a ten mi nezmiel vôbec. Takže... Nevieš mi asistovať pri guľaši? Ale nevedel som, lebo však áno, vedie to už koľko, 14 rokov, čo som zmaturoval a ani vtedy som to nevedel. A ty si maturoval z vypínačov? Hej, ja som to bola moja odborná práca. Dnes vypínať a ukázať, a jak sa zapína? Že hore, dole. A že za dva. Vzhľadom vašim známkam to máte za dva. Za jedna je, keď povie, že či to je slabosprúd alebo silnoprúd? Hej, a to som sa o sebe dozvedel v 4. ročníku. Takže taký som bol študent elektriky. Okay. Keď sa ma Ujo spýtal, ty si slabosprúd alebo silnoprúd? Hovorím, zaujímavá otázka. Ďakujem za vašu otázku. Pôjdeš do basy. Dojdeš do basy, ty hajzel. za to, že si ma tu strapnil pred babkou. Ale menil som raz vypínač doma, ešte keď som býval s našimi. A vymenil som, však sú tam len 3 drôty, takže nejak som to dal a pamätal som si trošku a vyšlo to. Ale hovorím, všetko nájdeš na YouTube. Všetko nájdeš, chceš vymeniť. Tam je ten pán, čo si napojí takú tú gitaru s káblou priamo do elektriny, potom na ňu zahrá, ono ho to kopne a on potom áno, to je to, že ako sa to nemá robiť. Hej. Dobre, tak ale ja nájdeš, pozerám iba toho. Ale nájdeš všetko. Ja som raz opravil počítač. Ja som raz opravil počítač, keď...
keď jedna moja... Ja som začala s touto tému. Bývala frajerka, mala že niečo je to vypisuje. Áno. Takéto, čo mi vždycky spôsobovalo traumu, že si zapol počítač a nedostal si sa tam, kde si mal byť, ale len tá čierna obrazovka, tie biele veci ti vypísala. Áno, prikazová riadka. No, to už ešte len, že pred dverami ťa vyháňajú, že ešte ani vnú si sa nedostal a to tam niečo bolo, tak som to zadal do YouTube. Ty si napísal, že Windows na spustí. YouTube? Nie, ja som šiel na YouTube, že toto, že táto chyba, tento error a tam bol nejaký pán, all you have to do is... Určite inde, áno. Áno, bol, ale našiel som si 4 takéto video, malo to, že po 200 zliadnutí a všetci takíto typci, ale normálne som to spravil. Som povedal, sprav toto, opravil som to. Vďaka YouTube, všetko máš na YouTube dneska. Ja som sa tam pozerala, len nevedela som nás úplne ten môj typ vypínača a hlavne aký ja som... Aký máš typ vypínača? Ešte taký ten... Nie. Ten taký? Prepínači? Nie, ale taký by som chcela. OK. To sa veľmi dobre zapína, poistky... keď máš plné ruky, vieš. Že... A poistky máš také ešte tie šrobovacie? Nie. Nie. Ale vy ale tento sa mi napríklad páči, taký ten s tým šťukatkom, vieš, taký ten, že cik, cik. Počuj, prečo sú tam vlastne 3 káble? Však jeden je zapnúť, druhý je vypnúť a tretí je čo? Tretí je nulák. Nie? To je ten neutrálny, nejaký ten prízemný či územný. Ty si toho zaj dlho nerobil. No vieš, že je zeleno-žltý. No, a druhý je hnedý a zistila som, že je čierny. Čierny na našich kábloch to vôbec neplatí. Nie? A nakoniec som inak akože volal elektrikára. Tak to musíš skúsiť. To si musela skúsiť jazykom. Takže nulák, hnedý. Či, jak baterky, nie? No, jak baterky. Tak. To som tak skúšal kedysi. No. A vedel si vyskúšať aj tie tuškové? Lebo to musíš mať taký dlhší jazyk, vieš? Že to... Ja, lebo boli... Iba no 9 voltovky vie vyskúšať taká, každý, tá. Ale tu 1,5. Ja som skúšal autobatériu. No, inak? Dobre. To, no okoštuješ a že... No, a ešte píše. Ešte je dobré. Chvíľu potom nemáš... No dobré, ale vráťme sa k tej politike, hoci to tiež dokáže kopať ako elektrika, čiže vedeli by sme to prežistiť. Nejaký mostík, nejaký mostík. To si povedal aj Fico. To je normálne, to je... 8% dôveryhodnosť. O to za najkrajší mostík sezóny získava Natália Jaburková. No lebo ja hlavne plačem, že som vôbec začala s touto témou. Tesne za ňou skončil nejaký zubár. Áno, prebač. Prečo ľudia pália mostík? Och, a teraz vidíte, že Jakub je presne ten typ, že čo na srdci, to na jazyku. Presne, taký Matovič. A vracame sa naspäť tej atomke. A k obyčajne, a k človeku z ľudu. Všetko to zapadá. Oppenheimer, tak. Hovorím to je. No a čo, vráťme sa teda politike, a čo tam ešte máš teda? Čo sa stalo? No, mám tam si ani voľby nespomenula. Veď, ale idem sa k ním dostať. Keď ma konečne necháte, tak ja sa k ním aj dostanem. Ty si sa pýtala na elektriku. Ty si sa pýtala na elektriku. Ja som to iba chcela, že nadhodiť ako fun fact. Hej, že som neschopný, že ti neviem pomôcť po telefóne. Veľmi fun story. To bolo. No. Alebo fun story. Hej. Pamätáš si túto na tú čiarku? A komu si volala? Hodinovému manželovi alebo také niečo? Nie, normálne som zavolala elektrikára. A vieš, komu zavoláš, keď potrebuješ urobiť napríklad... Kto sa smial inak, že ho volám. Kuracie prsia a tak? Hodinový manžel. Mhm, okej. Dobre, ale poďme k tým voľbám teda. Poďme teda, nakoniec, poďme. Väčšina odborníkov, čo som ti tak popozerala aj na rôznych akože iných médiách, nielen u nás, ale aj na denníkoch a v rámci internetového vysielania, také väčšina... Ako hej, no. A keď si gej a potrebuješ trošku pomôcť, vieš akože v posteli, tak vieš ako sa dovolá? To je Honinový manžel. Dobre, áno. Ja nemám O čom tu bola reč? Ja nemám slov. Mne už všetky slova došli. A keď chceš typka takto z Moravy, tak Hodoninový manžel. Ten je výborný. No. Daj mi naňho číslo. Ten bude vedieť o Vinku niečo. Ale stačilo. Cez víkend sme mali F1, ale mali sme teda hlavne tie voľby. Áno. Dobre, F1? Mhm. No jasné. To je Formula 1. Bola Austrália. Okay. To je ten Tour de France. Tour de Austrália bola. Á, okej. Okay. Dobre. Vyhral to. A jak sa Kengura to v tom Vlhová v tom jazde, nie? Jak sa jej darí? Vlhová v pohode. Zjebala sa. Aha. Z monopostu. Jaj! Kde bolo píp, sa pýtam režie. Kde bolo píp? To píp. Okamži... To je... A to je polský.
šešiepala. To sa neháta. Ale hlavne boli teda, bolo prvé kolo prezidentských volieb tento víkend. Vyhral ho zatiaľ Ivan Korčok. Teda jak nie, zatiaľ? Že... No lebo ešte nás čaká ale druhé. Ale nie, prvé kolo vyhral no, Korčok. No prvé kolo nie, vyhral. Áno. Však už čiže dopočítali. Za, ale že zatiaľ je víťaz. Áno, to je. A v druhom kole skončil Verstappen. To je nič, to je také, to naše interné. Ale áno, áno, áno. To je ten Maliar? To je ten, áno. No, ale... Zaujímavé bolo a zhodli sa teda na tom, akože väčšina odborníkov, ktorých som si tak sledovala, napozerala, že či už to boli komentátori, či už to boli politológovia, sociológovia, že bolo zaujímavé, že sa kampaň začala okamžite už počas tej volebnej noci a ja by som poprosila, hlavne komentátor Merčiak to hovoril. Jakub, stačilo. Jakub, stačilo. Ukludníme sa. Ja ti tu budem dávať nejaký, niečo, nejaký diazepam alebo niečo. Proste ti tu švácim do vody vždy pred tým. Diazepam. Diazepapam. Ja, že vieš, ak Merček vždycky pridáva nejaký fun fact k tomu, čo rozpráva. Prosím vás, pustím, ja neviem, či prosím vás, pustíme si kampaň, dobre? Taký Merček politického tohoto sveta. Podcastu. Je ti takú prašním, počúvaj ma. Až? Ale že spak ruky. A keď sme už prisvetlili na konci tunela, tak som chcela vymeniť vypínač, ktorý v 82. Ja vás poprosím pustiť si videokampaň. Chcem byť prezidentom ľudí. Nie prezidentom elít, médií, mimovládok alebo zahraničia. Chcem byť prezidentom mieru, ktorý hrdo a suverénne obhajuje slovenské národno-štátne záujmy. On proti tomu, čo sám vidí, s čím sa nevie stotožniť, neurobí vôbec nič. A tak ako doteraz rozhodol sa byť ticho. Ticho. Hneď prvý deň, druhé, hneď prvý deň pred... Čo to bolo? Ako to? Prvý deň druhého kola. Prvý deň druhého Coca-Cola. Nože, ale takto by sa dala zhrnúť to, ako bude vyzerať tá kampaň. Lebo zdá sa teda, no konečne, že naozaj hlasisti pôjdu a teda koalícia pôjde potom, že Ivan Korčok nás teda chce vtiahnuť do vojny, pôjde o takzvané proste plašenie. Bola u nás odborníčka na politický marketing, pani Bubánová, ktorá zase povedala, že veľmi rozhodujúce budú aj tie veľkonočné sviatky, kedy sa tie rodiny stretnú v tých príbytkoch a budú tam aj tí dôchodci, aj tí študenti, aj tí pracujúci a že tie názory sa tam, že ešte to veľa vecí môže zmeniť. Mm-hmm. V rámci toho druhého kola. Začali sa nám aj také tzv. Predvolebné už rokovania o podpore. Úrokovania. No to zistíme, aké budú mať úroky tí, čo podporili. To zistíme až potom, no. Tam bola otázka nejaká? Konštatovanie, na ktoré máme naviazať. Aha, tak, nadviazať. Áno, áno. A o koho podporu by si sa ty uchádzal, kebyže si v druhom kole? Ja o sociálnu. Sociálnu, dobre. Najradšej. Áno, no, určite, čo dáva zmysel. Čo by nejaká podpora, Kubiš povie, áno, podporujem. Ó, díky. Uh-huh. Hej. Kubiš povedal, že sa ešte len vyjadri o tom, koho bude podporovať. No, po druhom kole. Drahá nevesta. Ale čo by si vedel Kubišovi ešte také podnúknuť? Čo by on mohol chcieť? Akože tam podľa mňa nič také nie je. Neviem, možno, že hej, záleží ti na Slovensku. Čo ty na to? Máš rád svoje deti? Máš rád svoje deti? Sú veľmi milé, mám ich v pivnici. Ale no tá... Nie, nemám pivnici. To bol Forro. Forstappen. Ale prečo ale toho Maďara volili tak málo ľudí? Asi nemôžeme úplne od ďalšieho neúspešného kandidáta Kristiána Foro očakávať, že by asi podporili Ivana Korčoka však? Že tam vieš, ako asi... whisky má najradšej? Four Roses. Kapitán Forogen. Mami, príde si po mňa, prosím. Foronet, štok, citrus, ale... Jeho voliči budú, že before, after. Ale to je presne maďarský prízvuk. Before, after. Čo si sa pýtala? Víš, to neviem. Že yeah. Foro, tak ja som niekde videl, že vraj maďarskí voliči by mohli podporiť Korčoka. Ale zas na druhej strane, keď boli nejaké štatistiky, tak Forovi, aj Harabinovi, aj ešte neviem, koho voliči väčšinou sa prikláňajú k Pellegrinimu. Tak isto? No to je ako, že vychádzalo to podľa...
A ešte pamätajme na to, že bola nejaká 51% na účasť, že my nevieme, koho by chcel 49%. A teraz ešte zober, že teraz by tu bol nejaký... Toto robíš aj odborníkom, ktorí prídu, že no, náš prieskum Fokusu hovorí, že toto, že toľko a toľko percent ona... Ne, to robí na Jar Jabka, on to má rád. Vieš si predstaviť ju s Harabinom? To by bolo, áno, áno. Ona že... A on pôjdete do basy. Do basy. A ona by na ňoho... Do to by basy. Ho mohlo prekvapiť. A do toho basky. No ale že oni... Ja neverím. Aj ako, aj tento grécky boh Ipsos. A Ipsos? Aha. A Fokus. Ja aj ty hovoríš agentúry. Áno, áno, áno. Grécky agentúry. Grécky boh Ipsos je čoho bohom? No však psov. Áno, to dáva zmysel, ďakujem. Áno, áno, áno. A Fokus je asi boh Forda, ale tak on hovorili, že si robili prieskumy a vychádza to, že napríklad Harabinovi voliči, ktorí by išli Pelého voliť, že je to medzi od tých 60 do 70% napríklad. By išli voliť Pelého. Mhm. No. Okay. Napriek tomu, že on sa vyjadruje, že on je liberálny. Liberálny. Tak by išli. Aj Fórovi tuším, že to tak vychádza. Keď tie kraje, kde vyhral Fóro, tak druhý, čak druhý tam bol Pele. Čo sa smieš? Čo ti je vtipne? Sa pozerá na tie hodiny, že kedy to skončí? Vyslovo ťa má, áno. A ja si toto je. Sa prinesem nejaký nožík, alebo niečo. A na čo ti by ti bol? Ale pomohlo by Korčokovi, kebyže sa píše, aspoň preučili kampane do druhého kola Korczok. Korczok? No. Ištván? Alebo Kurček. Nie, Ištván je Štefán, nie? Štefán, Ištván. Áno, áno. A on je Ivan? Ivan. Jak je Ivan po maďarsky? Pre druhé kolo by mohol Attila byť. Attila možno. Alebo Gjörď. Gjörď. Tak. Gjörčok. Gergej ešte je veľmi pekné. Gjörčok, no. Gergej je veľmi pekné krstné meno, lebo znie jak priezvisko. Gergej. Alebo Dušan Gergej, ani sa nezamyslíš, ale keď máš, že Gergej... Korčok. Tak to sa zamyslíš. A to by sa zamyslel aj tí maďarskí voliči. Alebo by si mohol po vzore Pellegriniho pridať nejaké písmenko. Á, áno. Korčok. Vy ste si pozreli cez víkendy debaty? Jak Forro, tak politické. Korčok. A to sa pomýlia tí voliči. Haló. Forčok. Haló. Pozreli ste si debaty nedelné po voľbách? A niekto volal, halo. Asi máme poslucháča na linke. Áno, nech sa páči, pýtajte sa. Veľký špatný. Ja to tu vidím, ja veľký špatný. Ja som sa dozvedel o výsledku volieb, takže som hral v noci s kamarátmi Counter-Strike a niekto hovorí, to už viete, že Korčak vyhral, že nesledujem exit poli, lebo to dáva nádej a nádej prekurzorom sklamania, ako hovoril, myslím, Arpad Šoltes. Áno, áno. Tak to som nepozeral, ale vraj, že už spočítali a že rekordne rýchlo spočítali, že ráno ja vlastne už som sa zobudil do toho, že Korčok zvíťazil s veľmi teda pekným percentuálnym náskokom, ktorý žiaľ nič neznamená. A v SNS by chceli sa vrátiť k ručnému prepočítavaniu. Lebo doteraz to počítajú ako? Cez čiarové kódy? Ručne. Alebo ručne, aha. Tak možno ručne stručne by to chceli prepočítavať v SNS. Kto je? Ale možno, že si to predstavuje Andrej Danko, ale to iba tak akože fabulujem, že vlastne bude, že ručné prepočítavanie bude také, že niekto vidí, že ty chceš dať hlas tomu kandidátovi, ktorý sa im nepáči, tak akože rovno za tou plentou, vieš, dostaneš jednu takú spak ruky. A možno, že si ho príliš preceňuješ, že on si niečo predstavuje. To je veľmi... No ja si predstavujem, že keby to ručne počítal Andrej Danko, tak naozaj akože robí dve hromadky, z ktorej tú jednu s Korčokom proste potom nepripočítajú. Alebo áno. Alebo ešte odčítajú. Odčítajú od Pellegriniho a vyjde 5% pre Pellegriniho a 0 pre Korčoka. No. A im by to dávalo zmysel. Im by to dávalo zmysel. Podľa mňa, že by Korčok by mohol byť aj v mínuse. A im by to dávalo zmysel. No áno. A pozeral si debaty teda? Ja som debaty nepozeral. Nepozerali ste debaty? Ja som pozeral duel. Ale tu vedomosť to súťaž na RTVS. Kto to vyhral? Ale... Imrichovi sa ešte darí? Imrich stále. Ešte, dobre. Ale nepozeral som tu na RTVS. To som nestihol žiaľ, lebo som moderoval. Kto sa rozprával? S kým? Všetci. Tam. Všetci tam. Hej, bolo tam také, že všetci zástupci z každej. Ale ne, ako RTVS a s Makarom. Ale... No až na to, že teraz moderovala Jančkárová, ale pokračuj. Dvaja to moderovali.
Ale nie, ale ja myslím debaty nedelné. Ja nemyslím volebné noci. No nedelné. Čak nedelné. Poviem tak, ako to je. No, veď ti to hovorím. No, na telo som pozeral. Na telo si pozeral iba? Ja som si pozerala všetky tri. Ale s tým, že my sme mali 11.30 Korčoka u nás štúdiu na 24, takže som vlastne si potom akože v opačnom poradí som si pozerala tie debaty, ako si pozerávam. A nechcem ja nejak akože sa tu vyjadrovať nejako analyticky. Nemala by si, no. Alebo komentovať, ale mne to tak prišlo, ako keby bola tá koalícia taká veľmi hnevlivá. Hnevlivá. Na seba navzájom, alebo ukrivde na voči obyvateľstvu? Tak globálne. No veď Huliak v Na telo, to tako, že musia mať ešte koaličnú radu. A poradu. Čo aj ten Huliak robí za SNS-ku v televízii? Mal čas? Alebo čo? Členov SNS-ky. Nikto iný nemohol. Čo, on je teraz v pozícii? Je poslancom toho za SNS, vieš, to stačí niekedy. Wow. No dobre. Okay. Aj zase od jeho strany sa mi tam zdá, že aj je celkom akože ochota. Že rád chodí do telky. Nosí ešte polovnícke oblečky? Nie, ale nie, stačí mu tá hlava. To mne určite, mne bez debaty. Stačí tá hlava. Áno, áno. Ale kde sme to dospeli, keď už len to, že si poslanec za SNS ťa kvalifikuje na čokoľvek? Že ťa tá strana vôbec vyšle, keď do nej ani nepatríš. A keď, no a že keď jeho vyšle, tak ako na to musí byť? Ale je poslanec za SNS, vieš čo? Ale to už sme počuli. Nájde ďalší argument. No, je poslanie zase. Skús to slabikovať, možno to lepšie pochopí. A šéf výboru predsa. Šéf výboru pre čoho? No, vidíš to. To keď je vidí Slota, tak má pokazenú aj druhú nohu z toho už. To má niečo kvôli cukrovke, nie? Či nemá to? To netuším. Dobre, netuším. No, takže ja som pozeral len na telo. Tam bolo to také, ako môžeš očakávať. Tam bol ešte, na telo bol aj Samo Migal, že? Áno. A Jana Kresťanko... Dybáková tam nebola. Nie, Jana Bito-Ciganíková a Holečková. Henta Holečková. No? To je, keby som sa stretol, teda ocitol medzi dvoma spolužiakmi, čo spomínajú na to, že kto chodil s nimi do školy. No, ešte tam Bito-Ciganíková. Migal ten už potrebuje Holečkové kreslo. Ale ináč povedať. A si si všimla, že ako sedeli, že sedela tá Holečková, Miga, Cigániková, a oni tak akože blízko neho a Huliak bol tak sám na kraji. Tak akože bol tam taká medzera medzi nimi, ako keby, že radšej pôjdeme k Migalovi. Ako. A Migal je odkiaľ? Z Hlasu. On je hlasista, mi sa ľúbi to. Hlasista. To je niečo jak z Ruska 1917. Menševici, bolševici, hlasisti. Vieš, oni všetci bojovali, oni len kričali. No. To je skôr jak davisti, hlasisti. A to bola slovenská literatúra. Mm-hmm. Nejaká. Poézia davu. No, trebárs. Poézia davu? No, také protokomunistické obdobie. To bolo až staré dobré časy. Milióny. Ale tá poézia nebola úplne márna. Ale nebola. Mňa to celkom zaujalo. Ja si totiž to spomínam, že ja som z toho kedysi odpovedala a som si k tomu aj načítavala nejaké akože tých básnikov. A že mne tie veci boli akože solidné. Mhm. Ano, takže boli veľmi zaujímavé. Akože ja si na to spomínam len tak hlasisto. No, výborne, dobre. Čo vás tak najviac prekvapilo na tých voľbách? Čo bolo pre vás také, že ste si povedali, že ibisťu? No, mňa naozaj akože prekvapilo, že ten Pellegrini naozaj hrá leklú rybu. Tak si šanuje energiu, že nechodí nejak veľmi. Z jeho strany, s jeho možnosťami... Dobre, poviem príklad. Prekvapil ma jeho billboard. Lebo tak odsraný Photoshop som ešte nevidel. To je, keby mal niekoho v kampani, čo proste dostal od grafika, mu povedal, no ešte to tam trošku porob. Grafik poslal toto už taký nejaký asi nasraný, alebo ja neviem čo, možno aj volič Korčoka. Volič Korčoka a v tom štábe, že no už ideme tlačiť na billboardy, máme fotku, že no máme túto. Á, dobre, no vyzerá jak chuj, ale srať to, však to má isté. Alebo naopak, aj tak to nevyhrá. Neviem teraz, čo za možnosť. Toto ma prekvapilo, že jak keby u toho Pellegriniho proste na to srali. Podľa mňa toto majú na starosti v Smere. A Fico ho nemá rád, tak akože aspoň takto. No.
Alebo nebude aj to má na starosti v SNS niekto. A to už Huriak. Mňa zaujalo to vyjadrovanie. Šimkovičová, niekto niekomu na kultúre to dala urobiť. Áno. Možno Marekovi Ťapakovi. Zaujímavé. Ako sa má citrón inak? Dobre. Nespájajme ich, prosím, on už dosť trpí. Ten chalan na toto. Stačí, že tam je to rodinné puto. Inak. No, to je by som nechcel. Možno bude už odteraz vystupovať pod menom Jakub Citrón. Však preto, na čo myslíš, že má citrón meno? No. Kapať. No. Kapať. Kapať. No, ale... mňa zaujala tá retorika vlastne zo strany toho Pellegriniho, že on chce akože sa prihovárať ľuďom, že on nechce byť prezidentom influencerov a elít a podobne. A to nie sú ľudia? Ale však nevieš, že v Bratislave sa nežije skutočný život a že influenceri z Oravy sú proste bratislavská kaviareň a on sa chce prihovárať tým skutočným ľuďom, skutočným Slovákom, ktorí nevieme, čo to vlastne znamená. Že ktorí sú skutoční Slováci, či to z okolia Banskej, bez názoru, na východe, bez názoru. Záorie, sever, juh, ktorí sú to, nevieme, ale k ním sa chce prihovárať. K bežnému človeku, roľníkovi, robotníkovi. Vlastne on sa zasekol v 72. Nezasekol, však podívaj, jak mu ten traktor pekne išiel po tom poličku. Dobre, tak v 76. No a že čo ťa prekvapilo, že toto? Prekvapila ma táto retorika, lebo že ja opäť ide v podstate na ten ľad, ako s tým, že v Bratislave sa nežije skutočný život. Niekto, kto má byt v Cukermandli. Cukermandel. Taký to ide rozprávať. To on je celý Cukermandel. Taký celý Cukermandel. No. No a prepáč, no, prepáču, že niečo nechápem. Vysvetlíme jej to, no. A že, čo na tom nechápeš? Všetko. Prečo? Všetko. Že sa chce prihovárať, čak to je väčšinová časť obyvateľstva. Keby vy prišiel teraz, si urobili interný prieskum, že 85% ľudí sa obratilo na islám, tak on bude rozprávať ako sere otočený k Mekke každý deň. Čak to je, bude sa prihovárať väčšinovému obyvateľstvu. Kupo, ako sa vyprázdňuje. Vyprázdňuje. Ale to je... No, počkaj, ako sa, nie, jak sa to hovorí? Vyšpiniť? Či jak sa to hovorí pri zvieratách? Že sa vyšpinil? Tak nejak sa to hovorí, nie? Ja už sa teraz bojím povedať hocičo. Neboj, Somko, neboj. Tuším, že tak nejako, že vyšpiniť. To je jedno, ale no však ono to je logické, lebo mestský volič, mestského voliča je menej, mestský volič, tak tým pádom bude diabol a ty potrebuješ vyššie hlasy, preto on teraz však potrebuje, však vidíš, že viac ľudí je proruských, hej, neviem, tak akože extrémne proruských, ale taká tá sentimentalita k Rusku a že Ukrajina vlastne sú zlí a oni vlastne za to môžu a tie nálady sú také, aké sú, tak on ide s tým proste. Tak potrebuje hlasy, však on je čistý pragmatik v tomto. Áno. Ako by povedal jeho otec, Fico, tak je nebinárny. On proste ide tam, on podporí to, čo zrovna treba, on spraví to, čo mu zrovna vyhovuje. Ano. On je plastelína. Ak je gender fluid, tak on je vlastne názorovo veľmi fluidný. Áno. Takže opinion teraz... Fluid? Opinion fluid? Áno, presne tak. No, ale teda, hoci víťazom prvého kola, blížme sa pomaly teda do záveru, takže hoci víťazom prvého kola prezidentských volieb je Ivan Korčok, v takých jarovniciach by to bolo úplne inak a ja by som poprosila ukážku poslednú. Jarovnice. Ty si rovnica. Jarovnica, ty rovnica. O koľkých neznámych. Ty. Jarovnice. Hej, koho? Matoviča. My sme povili Matoviča, lebo on pomáha veľa ľuďom. To dobrý by bol. Jednoznačne, že by bol, áno. Bo on není skorumpovaný, on sa nevie zapredať. No. Totižto v tejto osade rómskej vyhral na plnej čiare Matovič a toho by sme už volali zrejme aj, že pán prezident. A jemu tam vychádza nejaký inzertný časopis? Akože Rómsko? Alebo... Nie, ale Rómsko? Že vraj, akože však tí poslanci od neho, ktorí sú teda z rómskej menšiny na Slovensku, tak akože oni sa venujú zase týmto, vieš, že chodia po týchto... Vlastne áno, on tam má toho Vilatanka, toho boxera. Má tam Poláka mladšieho? Má tam Poláka. Aj staršieho? No, pravda, no takže... Ale podľa mňa ešte stále rátajú s tými 500 eurami, ktoré slúbil v septembri.
a na Fiatkách 500 sa tam všetci vozia. No oni nevedeli, tak asi to boli iné voľby, tak asi tie prezidentské, tak, lebo oni prídu a povie, vieš, tam stačí povedať, že ja chcem, aby ste po voľbách mali, že každý, kto pôjde voliť 500 eur a odíde preč. Vieš, a to on vie, čo robí. Tak to povedal, preto mal takú, preto mal Olano, teda, pardon, Slovensko, také percentá v osadách, aké mali. Nie? A podľa mňa toto je ešte taký dozvuk toho. Ale nepomohlo to tomu Igorovi Matovičovi, lebo, nie, veľmi, no. Lebo mal, čo mal, 2% nejaké? 2% mal. Plus minus. Komu ich venoval? Pavlíke. 2% mal, to mal, mal menej ako kto? Kto ho ešte predbehol? Kubiš ho predbehol, nie? Matoviča. Mm-hmm. A aj Foro. Aj Foro. Foro, hej, ten má 3,6. Nie, Kubiš ho nepredbehol, sa mi zdá. Myslím, že bolo, no. Že bol, bolo poradie predsa, že Korčok, Pele a Harabin, ten dostal 250 000 hlasov, tuším, či koľko to vyšlo. To si povedal to. No, až tak nie. Je to hrozné. Je to hrozné, dá to pravda. Každý jeden hlas je hrozný, áno. Potom bol predsa Kristián Foro, potom bol... A hej, je možné, že bol... Matovič. Potom nie. Bol Matovič, že? Počkaj, a prečo odstúpil Švec? Jediný kandidát, ktorý mohol vyzvať Pellegriniho. Prečo odstúpil? Odstúpil prospech Harabina? Áno. Počas tej debaty na RTVS. Čiže to v prospech Harabina odstúpil Švec a Danko a Harabin z 11,3 mal 11,3? Hm? To mi nevychádza. To je vynikajúce. Aj Danko, nie, práve mi tu vybehlo, že SNS v druhom kole podporí Petra Pellegriniho. Už sa dohodli. Dobre. Tak len vám to tu hovorím, aby... Škoda, ale ja som stále dúfal. Aké ministerstvo ešte vznikne? Aké ministerstvo ešte vznikne za toto? Ja som... No uvidíme, či sa niekto z SNS stane napríklad predsedom NRSR. NRSR. To je nejaká vakcína. Lebo sa... Huliaka by mali dať. Huliak bude predsedom NRSR. Čo on sa hodí. Taký kultivovaný človek. Má rád poriadok hlavne v lese. Mm. A teba prekvapili tie 42% Korčoka? Že vyhral? O koľko? O 5% vyhral? O 5%. No. 5% to bolo, vieš čo, ale ja sa veľmi bránim hociakému nejakému potešeniu extrémnemu z tohto, lebo fakt to nič není. Hmm. Keď je tam koľko? 17% vlastne keby môže ísť tam alebo tam. Hmm. No, dostal Igor Matovič, dostal 49 201 hlasov a Jakubiš bol až za ním zo 45, no skoro 46 000. Uh-huh. Patrik Dubovský dostal len 16 107 hlasov. Uh-huh. A Kotleba dostal 12 771 a Milan Náhlík dostal 3111 hlasov. Milan Náhlík dostal 3100 hlasov a keď vyzbieraš 15 000 a potom akože na to... A potom tí ľudia ťa nezvolia. A potom dostaneš len 3000, to je dosť biedne. Áno. A pozor, Harabin dostal presne 264 579 hlasov. No a to sú tie, ktoré mal predtým Kotleba, Harabin a to sú tieto hlasy, nie? Pozbieral protestného voliča. Pozbierum. A, no a tak ja som tiež ináč, ja som čakal, že v pravom kole, keď tak vyhrá Pele tesne, že bude to tesné. Že... Ja som tiež, no áno, hore, áno dole. A že potom sa mobilizujú leniví povaláči z bratislavských kaviarní a košických ako to, tiež. No ale prepáč, ako to býva, ako to bolo minulé v tých prezidentských, lebo viem, že teraz bola účasť ešte vyššia, ako bola asi vtedy, o nejaké 3%. Ale že aká je tá tendencia? Tá účasť bola v minulých voľbách bola pomerne nízka. Jak, tam bolo 48 a teraz bol 51, nie? Tak to ja si pamätám. Menej ako 48 bolo. Ale nedám za to ruku do ohňa, nepozeral som to, nemáme, ale že bola, hlavne, bola menšia. No. Ježiš, a... prepač, tak nemáte za pohľať. No to sa tak hovorí. Ale ja chcem teraz vidieť, kam dá ruku, keď tu není oheň. Do svetla. Oheň v tvojom srdci. Tu je čiarka. Ale že jaký je ten trend, že v tých predošlých voľbách to bolo, že v prvom kole bolo viac ako v druhom kole, alebo vždycky v tom druhom kole príde viac ľudí? Lebo viem si predstaviť, že sú ľudia, ktorí, ja nejdem vôbec voliť, lebo môj kandidát sa tam nedostal. Vieš, riešila sa iba globálne tá účasť a tá bola vlastne najvyššia
Najvyššia v dobe, keď sme prvýkrát volili prezidenta v priamej voľbe. Mm-hmm. Potom boli také tie duely, že Mečiar, Gašparovič a my sme Fico Kiska. To bolo 36% alebo také voláčo. Žofína voľba. Vtedy, presne. A, no dobre, ale tak predpokladáme, že príde... Silvína voľba. Silvia Gašparovičová to bola, vieš. Že nepríde asi viac ľudí, ako prišlo teraz na prvé kolo, či? Podľa mňa asi príde, lebo možno, že kopa ľudí si podal, takže počká si. U toto ale sú už tie jednoduchšie voľby, keď vieš čo, ale zase nespleteš. Je dosť pravdepodobné, že ľudia od tých kandidátov, ktorí sa nedostali ďalej, tak vlastne voliť ako keby nepôjdu vôbec. Vieš? To mi to dáva zmysel. Čiže aj tí, čo sa možno neboli voliť a rozhodnú sa, že dobre, tak z týchto dvoch si idem teda vybrať niečo, čo... Asi voľba menšieho zla tiež asi zahrávie, že pre veľa ľudí to akože bude nejaký ten podnet na to, aby išli napríklad voliť v tom druhom kole. Ale... ľudí si pozrie televízor konečne, že jak vyzerajú tí kandidáti a rozhodnú sa podľa toho, jak na niekto zapôsobí. Akože tam je to, že na poslednú chvíľu sympatia, ktorá v tebe ostane, alebo antipatia, podľa toho volíš. A to sa trošku bojím. Áno. Lebo neviem, či si videl ten duel, ktorý mali spolu. Videl som to, čo mali u Kovačiča trošku. No, to myslím. Však iný ani nebol. To by... Aha, tak to som potom videl všetko. Akože duel bol iba tento, lebo veď na RTVS ich bolo, že tam ano, boli tam, že všetci. Tam to bola tá anketa. Tam bol všetkých 10, ale ten duel podľa mňa nebol dobre zvládnutý. Akože viem si predstaviť, že človek, ktorý presne príde, že ide na posledný dojem, čo je? Tam sa mi zdalo, že tam z tých všetkých troch bol najlepšie pripravený Kovačič. Môže byť, ale... Je to... A Hanzel ako? Na Hanzel neviem, opýtaj sa. Mne ti to príde, že... Vieš, ak sa dobre pozerajú tie diskusie, keď to máš bez obrazu? No. A že kto jak rozpráva, ale nie, že čo. Ale jak to na teba pôsobí? No však toto myslím. A toto myslíš? Ale, rovnako. No toto myslím, že aj teraz, keď... Preto ty si ma nepočúval vlastne, lebo ty si počúval, jak seba. Hovorím tak, že či by si ma volil. Ďakujem ti. Áno. Dobre. Že, keď tam zarátame aj ten obraz, že som to sledoval, tak vieš, ja mám v tom jasno, ja viem, že ja tam nemám akože čo presvedčiť, ale že človek, ktorý ide dávať na tento dojem, a tam je jedno, že ja neviem, Korčok vysvetľuje, že ale toto, čo vy tvrdíte, sa nedá, lebo vy tu hlasáte, že toto chcete urobiť takýto mer, ale prečo? A rok dozadu ste hento a toto hovorili, ale ten Pellegrini pôsobil, však on je vyskilovaný v tých debatách, ano. On pôsobil kľudnejšie, teraz to pôsobilo to, čo bolo opačne pred 5 rokmi, kde Čaputová bola tá, čo prijímala tie útoky, ano. A len sa tak akože bránila, tak teraz je to furt, že Pellegrini. Aha. A on sa tak akože bráni, on tak akože povie a on hovorí také tie ľúbivé veci, potom tam strčil ešte toho Františka, čo my sa môžeme smiať, že Ježiš, on tu ide citovať papeža Františka, no ale to bolo presne to, ešte tie babky, dobrý doma chlapec. Doma ten babkový list. Toto je presne to, joj, on ešte babkový list. Babkový list, on ešte aj toho Františka. Aha. Tak akože ten dojem podľa mňa zanechal Pele. A to je jedno, lebo my sa to môžeme baviť o racionalite. Môže byť, ale to, no, nebavíme sa o racionalite, keď sa bavíme o tomto. Lebo však rozhodnutí voliči, čo to racionálne vyhodnocujú, že Pellegrini je riziko pre riadny chod štátu a demokraciu ako takú, tak tí sú motivovaní bez ohľadu na to, jak dopadnú televízne diskusie, lebo tam idú s hlavou rozhodnutí, ale tí, ktorí volia podľa srdiečka, tak áno. Na nich to môže všelijako pôsobiť ten pán Korčok. On je pekný pán, sympatický. Má to hej nohy. Vraj pôsobí veľmi dobre na ženy v zrelom veku, pán Korčok, ale uvidíme teda, no, že... Ty ešte nie si v zrelom veku, takže na teba asi nie. Ty si ešte veľmi nezrelá vekom. Čiže ale uvidíme. Ja mám narodeniny až 21. apríla. Tak si to zapamätaj. Tak to zapamätaj, ulož si to a spomeň si na to ráno, keď sa zobudíš 21. apríla. A ty už mi tu hádžeš po mne dárečky. No. Ale čaká nás Veľká noc ešte. Poďme sa presunúť k tomuto. Chlapci, koľko žien máte v pláne zbiť vo svojom živote, vo svojom okolí? Prosím pekne, samo teraz prepočítava. 6, myslím, že to vychádza. Dúfam, že som nikoho nezabudol. 7.
Aj pooblievaš, či len z Boha pustu zmlátiš? Nie, už sa neoblieva, ona sa len... Počkaj, a čo sa teraz bavím? Ako že zbyť, ale do konca života? Že ty len 6 báb chceš zbyť do konca života? Ja, ale ich nechcem zbyť tak, aby som akože mal za to do životie, vieš. Kupková priateľka opäť, keď sa ti niečo deje, napíš. To je trvalo udržateľné šíbanie, vieš, to je, že... Šíbem tak, aby som mohol aj na ďalší rok. Ja aj tak, táto taktika, udržiavačka. Udržiavačka. Také... No a ty, Kubik? Ja neplánujem nič. Ja budem preč vtedy. Ja nebudem ale... ani tu. Aha. Idem obliať pápeža do Ríma. Oh, a ho vyšíbem. Dobre. Že vieš, ako to prežívame u nás? A hneď ten deň pápež na balkóne. A, pápež no, na musím balkóne? Prehovoriť k Slovensku. Nie, pápež na balkóne a vzadu je ako Vasky, tam budem. A... Nie, ty budeš, že... No, takže pre mňa to je akože tradícia, taká zvláštna tradícia, ale pre mňa to nikdy, ja som ani ako decko, ja som bol párkrát šíbať, potom len doma, klasika, že mamu som trošku obľal babku a keď som stretol niekde tetu, moju nie, hociakú, hej, že, no tak na ulici, a teta, ja som obľal. No, a z toho mohlo byť obeživo. Obeživo? No peniaze. Nie, obeživo. Ja som toto mal rád, vieš, že tam tie misy, tých kinder vajíčok a to som dostal, potom hej, ešte nejakú 10 korun alebo tak. Mňa bolo ťažké krásne. Si kúpiť, takže áno, ty si bol ten neúplatný. Ty si určený proste do tej politiky. Ale priznaj sa, že ty si do 12 nevedel povedať R, tak ti bolo trapné, hovoríš šibi, masné vyby. Nie, to som vedel. Aj som si uplietol svoj korbáč, ale... keď som videl tých oných svojich spolužiakov, ako idú s tými kýblami, s onými ešte mali nejaký ten klobúčik, tak ja už vtedy som mal 10 rokov a z balkóna na nich pozerám a hovorím, ha, gej! Inak je to také, no. No a myslím si, že... Sáčku, vieš, všetci. Ešte s tou voňavkou. No, no. Myslím si, že s týmto sa môžeme aj teda rozlúčiť. Čiže ja za dnešné rozpustilé glosovanie ďakujem. Zubatému slniečku a teda Oppenheimerovi a slovenského humoru Jakubovi Gulíkovi. Moderátor ťažkého týždňa, však to všetko viete. A aj teda poteche srdca, šíriteľ tepla, potešiteľ duše aj bránice, Samo Trnka. To je veľmi pekné. Ale keď glosujeme, tak ja som len taký Nobel slovenského stand-upu. Rozdávaš ceny? Nie, ten vymyslel dynamit, takže to tam také, vieš. Ale atomovky padajú na stage, pravdou, pardon. No a programom nás sprevádzala umelá inteligencia. Merčiak v sukni. Mám nohavice, takže Natália Jaburková. Ďakujeme vám za pozornosť. Ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV. Joj, ďakujeme, lúčime sa a vidíme sa možno zatiaľ po Veľkej noci. Užite si tretie kolo volieb.